Vojtechom Hradecom a prihrávka popred bránu, zakončenie, do ktorého sa dostal Peter Císar, Maxim Štrbák. Tu je ten drop pass, ktorý Štrbákovi nevyšiel a môžeme za to píkať, aj píkame. Toto bola obrovská chyba Maxima Štrbáka. To tam bola Jakub Dvořák. Ešte predsa len Dalibor Dvorský dokázal vybojovať puk, ale táto prihrávka Pekarčíka už išla na slepo. A na modrej čiare sme nemali hráča a teraz naopak pred bránkarom Lendiakom osamotený Pavel Šimek. Ďalšia prihrávka na os, prekrižovanie sa hráčov. Císar si vylepšuje pozíciu, pálie a je to gól! Konečne, toto sme potrebovali. Trošku ešte som chcel, aby strieľa možno on nie. Sočne prestriedali, ale opäť prepadávame a Šále je pred Lendiakom a dáva gól. Neskutočné. Presilovkovom zámku nášho supera. A gól, ktorý inkasujeme, prichádza od Eduarda Šaleho, ktorý to trafil náramne. My sme o ňom dneska pravili. Aká post. Začala sa naša presilová hra, gól Dalibor Dvorský! Yes, kto iný? A možno trošku prekvapivý ťah, že sme hrali 6-3, ale myslím si, že správny ťah v tomto prípade. Dávame druhý gól, dôležitý a stále máme výhodu presilovej hry, takže nás naopak čaká neľahká úloha to zdolať Kazachstána, ktorý jazda nemá kvality.